búrka. Sú aj takí ľudia, čo búrky milujú, no viac aj takých, čo sa jej boja, preto sa skrývajú. Aj môj psík a kocúr veľmi sa jej boja, jeden aj druhý pred ňou sa hneď schová. Keď búrka prichádza, každý to hneď spozná, veď obloha plná mrakov je sivá až čierna. Čierne mraky celú oblohu pokrývajú a veľkým hrmením búrku oznamujú. Vietor prudko zosildie, lístie i prach rozvíri, každý hľadá úkryt, rýchlo sa niekde uchýli. Keď stihneš, rýchlo do domu bež, ukry sa v ňom, ako v domčeku ješ. Búrku blesky skrevádzajú a tie pre nesmiernú silu majú. Blesk strom vyvráti, prelobí alebo podpálí. I keď človek ich vznik pozná, veľmi sa ich bojí, či obrovská energia bliskov jemu neuškodí. No keď si v prírode vysoký strom nehľadaj, radšej v lese či pod kríček svoju hlávku daj, bo vysoké stromy blesky priťahujú, ako také drvoty, čo ľudia si na domy dávajú. Blesko z vody ich voláme, pomocou nich si domy uchránime. Neviem, ako ti mám vysvetliť, ako ten blesk vzniká. Môžem ti však povedať, že je to elektrina silná. Odborne ho elektrickým výbojom voláme, no aby nám on slúžil, dokázať zatiaľ nevieme. Budeš sa veľmi čudovať, keď ti poviem, že tú energiu v sebe voda skrýva a pomocou tých bleskov si svoju zlosť vybíja. Tie blesky k letu a k horúčave patria, ich následky však často ľudí veľmi trápia. Blesk a búrka veľa škody za sebou zadechá, les alebo dom podpálí, tak sa zlostne správa. Pri búrke často aj ľadové krúpy padajú, rastliny aj stromy oni dosekajú. Búrka spravidla krátky život má, ako rýchlo príde, tak rýchlo uniká.